to do huby. Nedám si to. Mišo je piči. Mišo je cooked. Prvýkrát ide dávať pumpu. Takto? No vôbec. To je v tom profik. A bolo áno, alebo nie? Vítam vás dneska pri novom videu. Dneska bude, že 2 v 1 videu, lebo tu máme dneska, že nováčika do fitka. Toto je Jakub, vlastník osačku inak, na to bali 12-ročné, keď sme tak pri tom. Vroom. Jak sa hambí, ale dneska dostaješ hambu jak kokot. A máme tu ešte druhú vec. Vysvetli, čo to je, ty vieš popísať, Dobre, ja to neviem. Takže v skrátke. Je to, že škorpión, čili, ktoré má okolo 2 milióny skoviových jednotiek. Dobre, to som dojebal, to vystrini. To vystrini, kámo. Do piče, kámo, dobre. No a 2014 to bola najpálivejšia paprička, takže dneska si to popneme a uvidíme, ako to dopadne. No. Dá si to môžem dať rovno? Kámo, ale tak... Tak si to chceš dať rovno. Hej. To fakt sa hecneš. Hej. Dobre, tak my si to dáme len tak na jazyk, on to otestuje vo Dobre, fitku. a naozaj- Zastare sa ako kokot. Čo ti, tam zdochne, kámo, zdochneš, naozaj. Fakt to chceš hecnúť? Hej, nak nemusím zhybovať. Toto je jak... Čo? Jak sa mu nechcel, chce iba benchovať, vieš. Dobre, však ty si taký asi potkám pokusný, no tak dobre, no tak poď. Dobre, však počkaj, Dobre, dáme no. si aj my. Dobre, no. No a ty začneš, ty si to Ja nie... začnem? Tvoj nápad, ty začneš. Po piči, dobre. Ideme na to. Takto. Dobre, no jebni si to do huby. Dobre. Nedám si to, kámo. A teraz počkáme ešte ale 5 minút a uvidíme, ako sa bude tváriť, podľa toho si to dám. Akože, dobre, no. Dojde ďalší. Tiež ja? No, Ideš rovno na to? Hej. ale daj si tak ako ja. Tak. No môžeš tak. Jo. Ale to je sranda, že ono to začína fakt, že po minúte. Daj, no dobre, no dobre. Fuj. Oni ti to dali, tu. Nebúcha srdce, ako keby, že jebnem 5 gramov kofeínu. No to začne. Mám pocit, že to už teraz začal. Tam to zajebe emotikon. V ústach mám asi kotlík, ty kokot, normálne. Ja si dám rovno ešte ďalšie, že to je nič. Nie, neverím, že si dáš. Naozaj si dáš? A tak si daj chlapsky riadne. Takto. No, daj si. To je kokotka. Je mu zajebalo na hlavu. Dobre, takže Edo je posledný krát v tomto videu. Ale kámo, žalúdok ma boli asi za posere možno. Ale nechápem, ako si mohol udrieť, kámo, druhý. Ja mám rád šipľavé. Dobre, tak ty to dáš na konci všetko. Ty si len feťar, kámo. To je už aj chili, som nevedel. Mišo je piči. Mišo je cooked. No, už iba tak, že... Už viem, keď sa. Ty čo? Ja som v pohode. Daj si viac. Kámo, ty si retard. Ja vyzerám. Kámo, ja ti to vytlačím. Ja mu nič není. Ale mne sa prehrialo celé telo. Mne sa páči, jak jemu nič není. A zase ten emote je, blíž. Dajte like pre toto. Nejaký kód majú použiť na vejne. Huba 5 a chili 5. Chili 5, aha. Chili 5. Takže dám si, že Fatality, Valium a toto nové Pump Serum. Zdravý životný štýl. Ďakujem, borci, že vás takéto videa bavia, kde zdochynám, hlavne ja. Pokračujeme ďalej. Dáme to silnejšie niečo. Nie, určite nie. Dobre, môžeme dať silnejšie, keď to bude, že... Dajme reálne, že 400 lajkov dám silnejšie dačo. A dáme takto, že s Valium. To koho je inak to Valium? Kto to doniesol? Kto iný ako Eďo, Peťák, Kto iný? Vesnivec. Ale jak sa vieš, Lebo úplne sa prihlásil na základnej škole. Ja, pani učiteľka, vieš, ja som ju donieslo. Inak, ty keď odpovedáš pred tabulou, tak ako si, takto? Takto. On je tak... No presne, vieš, ten jeho emote je bliká. Prechod. Tento, jak sa chechli, a nič mi není. Ty už si v pohode? Ja sa zgrcem, kámo. Zgrcaš sa? Ale no, nepreháňaj to zase. A ty zase koľko si toho dávaš, kámo? Zase ti preplo? Dám si. Daj si jednu. Jasné, že si dá. Jasné, že si dával, ale že sa vlastne pýtaš. Čo si tam dal zatiaľ? Nevidel som to. Fatality a parmesanky. Ale to bola plná odmerka, kamarád, ešte kopcovitá. Hej, ale na plný Valium, daj čo si.
Kámo, jak sa to meria ešte čistý? Ja som si dal veľa, kámo. Koľka málo už dáva, chápeš? Ja som si dal, kámo, skoro plnú. Nie, nehecuj, však má 12 rokov, kámo, čo ty chceš? Pozri, čo zabil. Spalovač chceš? Reaper. Daj mu Reaper, naozaj, nech mu je zelená. Daj mu Reaper. Mamo, piči, nech zdochne. Ty si fakt priebaný. A ty, kamarát, ty si dávaš vlastne prvýkrát pumpu. Jaj, nemaj strach, ja sa o teba postaram. Zgrcam sa, kámo. Aj keď si dáš samotné, tak zomrieš. Dobre, toto si dať, hej? Neverím, že si to dáš. Takéto kapsuly. Ja, dobre. Daj si. Taká akurát. Iba na video, ja takéto normálne neberám. Jasne, ako jebáva. Doma si dáva, keď ide spať. Jebáva, čisto jebávač. Chcem to vidieť, jak to preletneš, lebo inak si nebudem veriť ani. No hej. Tak na jazyku. Fúkam, ale ak zomrie, tak nie, ne? Ani na mňa. Ja som ho nenútil do toho. Ani ja. Od 15 si svojprávny. Ja už toto nerobte, radšej hrajte automaty. Radšej hrajte automatika, ho tým tiež dobre rady dávať. Je to zdravšie, zarobíte. Joj, tento sa riadne na Jakuba pripravil, že ho idem zabiť, ale je to tak, idem ťa zabiť. Mal veľké reči v skupine, dneska zomrie. Vieš, ako si každému nadával, že vyjebeš mŕtvú prastarku a takéto? Teraz to príde naspäť, kamarát. Teraz je deň zúčtovania, takzvané. Možno aj na to, To je ono! Tak dobre, inak teba najviac šikanoval, poď mu namiešať ty. Teba najviac šikanoval, poď mu namiešať ty. Aspoň nebude na mňa, keby náhodou zdochne, vieš? zrozumiem, a každý druhý deň válím. Zrozumiem, už polka vália, vieš? To je retard. To je retard, kámo. Takto zvália. Veď to je nič. Veď to je nič. Kámo, ty mu veľmi nepraješ. A ty za to môžeš sám, vieš, to za tie disy skupine. Tak to bude dobré. A vieš, a čo? Čo? Čo mu ideš zadrieť, ty kokot? Prvýkrát ide dávať pumpu. Takto. No vôbec. Toto je dobré. A prvýkrát vo fitku. A teraz dával čili najsilnejšie. Čo mu robíš? Daj mu menej, nezabij ho. No ja neviem, aj takto válium, to tam nemalo ísť podľa mňa, ja som zrobil piču. To neurobí dobre. To tam nemalo ísť. Dobre, však ja idem daj pumpu, no. Nabereš mi rozumne, ale kamarát. A nie je pičovej. A čau, plnú odberku. Fú, kámo, ty nie si v poriadku na 15 rokov, fakt, že nie. Ešte viac. Nie! Kámo, ale to si zober, že toto sme mi v živote nerobili, ja čo mám 15, vieš? Kebyže otca zoberie cvičiť, tak mu ide preváliť. Áno, vieš, zobral by, že mamu by zobral cvičiť, vieš? A mamu by zobral cvičiť a že to ťa tak nakupne pred fitkom, vieš? A jebol by tam válil. A je, že dole. Inak on je retardovaný, on by to spravil, viete o tom. Teraz si predstavte, že debil nás pridal že do školskej skupiny o 1 ráno asi. Ja s týmto debilom sme tam vypísali totálne hovná a tento debil začal volať jeho crush, vieš, že miluje ťa a chce ťa a začal jej vyvolávať o 12:30 ráno. Dobre. Strašne to dostal. To bol večer. Dobre fotky, sem pôjdu. A naskôr to nebudeš ty strihať, aby som ich tam dal. No nič, tak jedem do gymu, ne? Ty ideš s nami cvičiť? Tento chce zase benchovať, takže nekomentujem, total dement. A ideme zacvičiť. A ten kameraman má nohy, takže to teploš. Vaša. Alibaba. Musel si Alibabu. Jo! Nie s kamerou! Dobre, čo mám 50 kg a najebali ti valium a fatality. Jeduje na svojom živote. Od džungle. Skús pekné zábery, lebo keď nie, tak ťa vyjebí. Čo počúvaš? A tam je doma žena. 4-krát som si oblokol, lebo vieš? Čau, 4-krát som si oblokol. Čau. Edo? Názor na Eda? 15-ročný feťák, slabý powerlifter. Kedy dá Edo koleno na motorke? Edo? Edo koleno na motorke. Edo nemá ešte ani vodičak, retard. A ty ako to feeluješ, kedy dá Edo koleno na motorke? Neverím tomu. On dá tak maximálne, vieš, kedy koleno sa vyjebe. Joj, počkaj, čo? Hashtag Beník? Á, dobre. Hashtag Beník? Ne. Hopa.
Edo, čo počúvame? Čo? Čo počúvame, Edo? A ticho je, nič nepočúvam. Vieš, 24 hodín máme... 24 hodín máme ASMR. Bum, rozbí to celé. Šesť, ešte 2. Mišo zmizol, kde zmizol Mišo? Išiel dať fanúšikovej pumpu. Wow, zadarmo? Asi zadarmo. Ale ešte do šatne, takže neviem, či to bude zadarmo. Fajka, kam asi, isto fajka. Joj. Počuli sme, že dávate sledovateľom pumpu zadarmo. Bolo to zadarmo? Boli ste v šatniach? Áno. V šatniach ste boli sami. Vyfajčil ma, ale A koľko mal rokov? 11. 11 rokov. A bolo áno, alebo nie? Ohodnoť, kto je originál, alebo kto má lepšiu pozu. To je vidno, kto je v tom profik. Je vidno, kto je profik v tej póze. Originál. Edová poza? A prechod? Wow. Ale taký sen. A spalím na to ženu. Hej. Čo ti? Koľko máš ty žien? Kámo, chceš, aby som ti zabil mamu? Fakt potom túžiš? No dobre, idem volať tvoje priateľ, keď sa nevie správať. A tá ťa zabije, aj za mňa. A jasné, toto by si spravil, toto by som si pozrel. Ty podpapučník jebli. Áno, cvičí. Už sa trase. A Edo zmizol, kámo. Zase na benčie, no mňa z tohto chlapca raz odjebe. Čau, zase benčuje, ja to jebom. Aha. Joj. Čo je? Rozcvička nová, kámo. Dostal som znásilnený, no tak. Ako sa cítiš byť znasilnený? Veľmi dobre, jo. No nič, poďme na to, nikoho nezaujímajú tieto pičoviny. Challenge. Poďte pull-upy, kto dá najviac. Kto dá najviac, ten vyhráva, a kto dá najmenej? Tak ten si to dá. Ten to dá. No dobre, no. Ale Juraj je zálo, predu kamera, čo je? Ja nepostavím Juraj na zvíra, to dám. Juraj má koľko, 13? 14, 15, 16, 17. Povej Juraj, nie? Dobre, tak potom je nám to ľúto. Je nám to ľúto, takzvané najmladší to schytal najviac. Dobrú chuť prajem. Ja ti naberem, no ma je ráde. Edo, si istý s týmto aktom. Hej, a zase ten emote priebaný. Dobre, dám si to dopustím. Až to cítim, čo daj. Poď, otvor rudu. Pekne. Toto už musí páliť, kámo. Toto neverím, že nie. Čo? A ten je uskurvený emote, kámo, to tomu dáva silu. Zase toto, emote číslo 2. Nič? Kámo, nie. Nie, neverím. Musíme vydržať minútu. Neverím, chod do piče. Neverím, že ti to nič nerobí. A nie, ojebal, už sa nabieha. Jasne. Frajer bol, jak kokot, ale už sa nabieha. Áno, už sa nabieha. Už asi druhá nebude. Čau, je feťak, a to je frajer.
Čo? No čo je? Prechádzky hore dole pomáhajú. Nečakám, že na 20 bolo. A nič mu nie je, vieš, ale to je na to najlepšie, ono ma to sere. Nič, kámo. Nič. No dobre, tak teraz čo? Tak ja neviem, čo už mu mám dať heroín, kámo, aby dačo udrelo, alebo čo? Herak ti donesem. Ja neviem, fakt, akože to čo je? Však ja som si dal, kúza, čo bolo so mnou? No a ja som si dal úplne na maliček iba, tento čau si dal 3-krát to dneska. Ale on už vetuje, on si myslí, že to je Valium, vieš? No veď, on Tak to je bola nič. On má taký placebo efekt, že Ja si to toto dá. nechápem, kámo. Nič mu ale není, ale stále. No, ja neviem, Mám ťa kámo. dobiť tu na zemi, aby som ti spravil nejak zle, alebo o čo tu ide? Nič mu není. Nič mi nejde. No mám vytáčať, No, fakt. no, kebyže si to dáme my, tak my zdochneme. Nie, ja keby si to dám, tak som mŕtvý sa hneď kúvaš, kamarát. Choď do piče, zdochni už do piče, debil. Je zle, konečne. Ďakujeme za sledovanie tohto videa, zase sme trpeli. Tomuto debilovi som dal najviac, ale páči sa mi, jak som zase trasil ruky, kámo, non-stop, klasika. Benčoval zase 30 minút, klasicky. Ďakujeme za sledovanie videa, nechajte like, komentár. Ďakujem tu na mužovi, že sa obetoval, trošku sa nafetoval, je mu zle. Tu vám ďakujem smalatému Tyčkovi, trošku nabral, ale tak snáď skudne takedy. A hen tomu blbcovi, čo je editor a nič mu není, kámo, fetuje a ja to nechápam, fakt to je extrém. Extrém, kámo. Takže nechajte like, komentár, odber. Vaša.